Zdravím vás, moje meno je Samuel a dnes vám predstavím kompaktné mestské SUV Volkswagen T-Cross, ktorý pod svojou prednou kapotou skrýva 1-litrový benzínový motor s výkonom 110 konských síl, ktorý je v tomto prípade posielaný výhradne na prednú nápravu prostredníctvom 7-stupňovej automatickej prevodovky. Volkswagen T-Cross je ideálnym autom pre menšiu rodinu, takže v jeho priestrannom interiéri nájdeme takéto pohodlné látkové sedadlá, plne digitálny prístrojový panel informujúci o všetkých podstatných údajoch, dotykový panel dvojzónovej automatickej klimatizácie, centrálny dotykový displej, ktorý disponuje samozrejme navigáciou a pripojením smartfónu pomocou Bluetooth alebo Apple CarPlay a Android Auto. Samozrejmosťou sú aj asistenčné systémy, ktoré ja osobne odporúčam mať pre vašu bezpečnosť vždy aktivované. V tomto prípade máte k dispozícii asistent núdzového brzdenia a asistent udržovania v jazdnom pruhu. Ich nastavenia vykonáte po stlačení tlačidla na volante, kedy si viete jednotlivé systémy konfigurovať podľa vlastných preferencií. V prípade dopravnej nehody nájdeme v batožinovom priestore povinnú výbavu a pod dnom batožinového priestoru nájdeme pre prípad defektu opravnú a dofúkovaciu sadu. Ak sa stane dopravná nehoda, vždy v prvom rade, ak je to potrebné, kontaktujte záchranné zložky a s následným vyriešením vzniknutej situácie vám môžu pomôcť kontakty uvedené na našej asistenčnej nálepke. V prípade, že vám auto signalizuje nedostatok niektorej z prevádzkových kvapalín, vždy túto kvapalínu bezodkladne doplňte. V prípade T-Crossu sa všetky kvapaliny doplňajú pod prednou kapotou, ktorú otvoríte potiahnutím tejto plastovej páky. Prednú kapotu už máte teda odlistenú, otvoríte ju potiahnutím páčky smerom doľava a netreba zabudnúť ani na vzperu. V prípade nejasnosti pri doplnení prevádzkových kvapalín vám určite môže pomôcť užívateľská príručka umiestnená v priehradke pred spolujazdcom a pod prednou kapotou jednotlivé kvapaliny doplňame následovne: voda do ostrekovača, chladiaca kvapalina, motorový olej, brzdová kvapalina. To je z mojej strany všetko, ja vám želám veľa šťastných a bezpečných kilometrov a vy si nezabudnite pred koncom vašej zmluvy zarezervovať ďalšie nové auto.